Na tomto mieste sa postaví veľké city. Máte sa na čo tešiť. Bude to v rozstrihanej verzie. Čaute. Čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to dáva celé význam. Chcem tento moment naplno prežívať a snívať, dopredu sa hýbať. Žijem pre moment, ako je tento. Žijem pre moment, ako je tento. Ja žijem pre moment, ako je tento. Keď moja myseľ nepozná peklo, keď moje oči vidia to svetlo, ktoré ma vedie správne, ja viem to. Žijem pre každý nový deň, každý deň sa snažím prekročiť ten tieň a viem, že takto to má byť. Vážim si život, že môžem to zažiť. Cítim sa voľný, ja môžem lietať, vyleteť k oblohe, žiariť jak hviezda. Je to tá správna cesta, ktorá ma dostane na všetky miesta. Teraz vidím to úplne jasne, tie chyby vlastné, aj chvíle šťastné. Spolu je to úžasné, bez dažďa slnko by nebolo krásne. Ten moment je